Čaute, zdravia z Defon Gamer v Minecrafte, séria 1, epizóda 2. Dneska natáčam s Kristopasom. Ahoj! No. Takže skončili sme tam, začíname tam, kde sme v minulom diele skončili. Áno. Čiže dokončujeme dom. Ja idem... Máš nejaký kameň? 19 kameňa. Dáš mi jeden? Hej, počkej. Daj mi všetok, dám ho do truhly. Počkej. Idem zrovnať to so zemou. Okej. Jak chceš. Ti poviem, ten dom bude fakt divne vyzerať. On bude pekne vyzerať. No. Až sa teším, keď budeme dostavaný dom. Keď budeme prežívať horory. Určite. Ako v minulom diele. No možno, že aj budeme prežívať horory, ale No. lepšie. A možno? Nie. Nemáš nejaké drevo? Drevo nemám. No ja mám ešte tak, ale to iba na Dvere asi kde budú? dvere. To tam vpredu. Môžem vedieť kde? Počkaj, už ich dávam. Konečne dvere. No to ten dom vyzerá hrozne strašne, keď sa pozrieš. Požičíš krompač? Drevený, kamenný. Kamenný. Nevadí, že kamenný je už skoro celý zničený. Nie. Naťažím pár uhlia, aby sme noci prežili. Bez újmy. Počkej, to budeme. Aha. Hľadám uhlie. To kde sú tu toľky creeperové, že furt tak trieska? To tu dole. A skalík. Aj zombík a so zbrnením. To ty sú slabí. Päť uhlia zatiaľ stačia. No, zatiaľ. Celkom hej. Musíme povyrubovať stromy, že by sa nám tu nespawnovali. Osvetľujem dom. Okej. No, máme ho tak. Máš drevo? Drevo akurát rúbem. OK. Asi som videl slime ball alebo long ball. Slime ball. No, slime. Vypadni tam bol. A ešte tak... Dáke jedlo? Dobre, ide na mňa invázia zombíkov. Tak aj mám meč. Ale je ďaleko, neviem, či som ju náhodou nezastrieľal. Wow, pekne vyzeráš. Ja chvíľu skapnú. Tak sa Nechcel si mi helpnúť? Čo?
Aha, sorry. Máš nový S. No tak čo si sa mi tu pchal? To píska. Ty si ma zabil. Ja viem. Sorry. Nevadí, stala sa. Mňa spalnulo pod pieskom. A ja ťa vidím. Hej, už som sa dostal. A pozor na creeperov. No. Píska, creeper. Dobre, nebuchol. Nepomôcť. Ja vidím creepera. A je pri tvojom dome. Nafit, nechaj ku tej blízko stene. Choď preč z domu. Ja som v dome a potrebujem tu byť. Vidím creepera. Zombie napadol. Idem do domu. Chceme obrániť náš domček. Poď. Však je tu neuveriteľné Tak poď do domu. Áno. Raz by som šiel, keby som... Ich tu nebolo toľko. No poď, vyskoč, spať toto naspäť, choď! Jo, no to. Odložené. Výborné. Dáš mi moje veci, alebo daj mi ich do... No a jaké tvoje veci? Ja som... Toto som mi zabil. Ja? No počkej, ktoré boli tvoje veci? Som mal mečík. 3. A čo mi tam stringy? Počkej, jeden meč som mal aj ja. Ten, čo som ti hodil, to je asi môj, tvoj asi tam tak, kde Nemáš jedno? Nie. Máte vrátiť? Nie, ja idem obraňovať. Okej. Trvá to za mnou, Je to za mnou. Uvidí. Mám posledný. Ja sa starám o okna. O okna je postarané. Čo ideš robiť? Strieľaj po mne, nestrieľaj. No táto je šalený. Ale nech tu nabehne creeper. Fajne, že nepríde. Ježiš, jak som sa zľakal, že to zombie. Nabehol tu zomboňou, ja. Díky za ten tvoj drahocenný exp, čo mi za každú smrť dávaš. Excalibur. Akože vážne si sa ohlásiť. Áno. To bolo... No. Keď vyjde teraz deň, čo asi vyjde. Ešte ani žena za... Jo, ešte nosíš.
Traja zombíci, idem si vás podať. Jo. 4 a táto 5. To je trošku cez 2. Ale že ti nepomáha? No, teraz by sa mi aj hodila za nie. Oh yeah. Vidíš ma? Nie. Ani menovku? Neviem, kde si. Počkaj. Bežím do domu. Tu som. Ups. A som ma... Ja som... Treba vyrobať z toho veľa dreva, strašne veľa dreva, neverím, veľa textov. Mohol by som sa dostať do domu? No, čo choď tam. Idem. Máme najkrajší dom. Z celej mapy. No, asi preto, že tu žiadny iný dom nie je. Tak sa vôbec nečudujem. Ja som v dome. Wow. Ty si sa sekol. Ja som sa nesekol. Ja ťa vidím seknutého, dozadu máš hlavu otočenú a vpredu držíš meč. Nie, to ja som sa sekol. Tak to asi ty. Lebo inakšie by mi nezobralo toto. Drevo. Ja nejak sa nemôžem znovu zrodiť, lebo keď sa takom znovu zrodím, takom zrodím. Tak sa odhlas. Prihlas. Idem. Už natáčame? Asi? Jak? Neviem, ako dlho. 12 minút. OK. Ale sa pýtam. Po chvíli ide znovu noc. Nie, Alebo začal deň. Začal deň. Kde si? Tak kde inde. Našiel som ďalšiu jaskyňu. Okolo nás je milión jaskyň a milión kráv. Doslova aspoň 20 kráv. Pozabíjaš na meso? No na meso by trebalo meso. Jo. Budeme aspoň dosť mesa na to, že by sme prežili. A tu je celkom dosť dreva. Všade je dreva. Jestli? Neviem. Nie ďaleko domov, nie som ďaleko. Si išiel na juh, východ, sever, západ. Tak to neviem. Ja ťa tu nevidím. Ja už si idem urobiť postielku. A ja už mám voľnú na posteľ. Už mám voľný na 2 postele. Ja zabijam jednu ovcu. Wow, zabil som jednu ovcu. Mám jednu voľnú. OK, urobíš posteľ? Je. Ale že chvíľku. Chceš nejaké brnko?
Hodilo by sa. Nie. Hodilo by Ja sa. si dome? No, chceš alebo nechceš brnenie? Hej, chcem. No, ale nebudeš ho mať celé. To nemá. Iba topánky a toto. A Chestplate? helma. Nie. A nie, chestplate neostal. Tu si. Tam ich máš v čestke. Dáš mi nejaké drevo? Aby som mohol vyrobiť. Nech sa páči. No. Tam už bude postavený. Ja, la. Môžeme oslavovať. Kde bude spálňa? Tu bude spálňa. Spálňa bude na druhom poschodí. Hej. No, budeme mať vlastné izby radšej. Keď som položil posteľ, tak už... Čo už? Už keď ma zabijú, tak tu sa... Áno. Hej, a nemusím nespať. No, musíš ísť najprv spať. Ja nechápem, prečo v tejto verzii Minecraftu je tá posteľ stále triknutá. Však to posteľ len jak zera. Požičiš prosím chromp? Ač. Hodil by som ich. Zase budem musieť ísť po drevo. Nie, ešte budem. Wow. Defon? Ale... Kde sú tam zase toľko tých zombíkov nabralo? Však. Nie je o tom, že máme blízko seba jaskyňu. No, ale až toľko zombíkov. No. Nehráme to na easy. Vážne? Ja si myslím, že áno. Hráme? No ale vyzerá to jak na normál, alebo na jak hard. Skôr hard. Že pre ostatných hráčov by to vyzeralo normálne, ale tak to je až na nás. OK. Ideme ukončiť diel, alebo? Neskutočná vagina. Ak ti hovorím, neskutočná to... Prečo furt, keď zomrieš, si nezoberieš svoje vety? Ja idem po nich. No, som ti ich zobral. Ďakujem, dobrý koník. Netrebalo mi tu v blízkosti znovu rozsvetliť? No a nemáme torčky, no budeme ich. Dáš mi moje veci? Poď po mne. Čakaj, som bugnutý. Bežím, ja bežím. Si v dome? Nie. Podľa mňa nauky ma nájdeš. No, aha, tvoja menovka, jak je? Ideš na úplne blbú stranu. Aha, ja ťa vidím. A dáš mi ešte ten krompač? Ktorý, lebo ja som si urobil krompač. Drevený. Drevený, aha.
Alebo kameň. Nie, to je môj. Ale kameň. Klasický kameň. Aha. Tak kameň teraz nemám. No mám 11. Prosím, obdarujte nás. Urobil si už tiež? Spál posteľ svoju. Nie, posteľ ešte nie. Bože. Ťažíš? Nie, ešte neťažím. Idem ešte len robiť drevo. Lebo dreva máme neuveriteľne málo. Neuveriteľne málo. Sme na výzide. S drevom sme na to kriticky, preto nám treba strašne veľa a brezové, dohodneme sa tak, môžeme dať toto dubové drevo bude na stavanie a brezové bude na materiál a všetko možné, hej. OK. Ja som znovu mŕtvý. Nie, prosím, Čo ty nie. tam toľko robíš, že furt zomieraš? Však, ale to je neuveriteľné. Ja som ešte ani raz nezomrel, ani v prvej epizóde, ani To ti teraz. verím. Ja viem, že mi veríš, ďakujem, ale tá... Pôjdeš do tej jaskyni? Asi nie, lebo už by sme mali končiť video. OK. Tak poď ku tomu mne jaskyni a skončíme to tu a odfotografujeme aj skeletona. Počkaj. Lebo už to máme určite nie 17 minút. Čiže to nevadí, čím dlhšie to tým lepšie, ale aj tak. Viacej megabajtov a dlhšie sa to bude dávať na YouTube. Tak. Hej, Skelly. Až dvaja? Tak to idem radšej preč stadiaľ. A ja? Dobre, poďme ukončiť video. Tak na diaľku od seba. Alebo ja sa... Poď do domu. OK. Toto najlepšie ti poviem, zničiť nám podlahu. Čakaj. Idem do domu. Tak. Som dole. Výborne, výborne. Tak. Ideme ukončiť video. No. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Lajkujte, komentujte, odberajte a tešite sa na ďalšiu epizódu.